cudzou do neznáma. Je to loď, čo sa plaví do neznáma. Ty brďo, s cudzou loďou, lebo on je kapitán. Keď toto bude to, čo si myslím, ideš mi kilo. Kľudne napríklad s cudzou peňaženkou do neznáma napríklad, alebo tak, hej? S niečím neživým. Tak potom je to zlodej, no? Tak to... Nejaké dupoty. Tak zdravíme vás a vaše drevené nohy. Raťa fakt plachta prišie. Je to slovenský herec? Je, áno. Ktorého hlas, keby sme počuli, okamžite vieme, o koho ide. Áno, áno. Tento hlas je veľmi presný. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.